prečo tu nie som sám, prečo je tu so mnou Jozef, vám poviem. Keďže riešime niekoľko strašne moc teraz v poslednej dobe extrémne, či sú to dedické konania, či sú to nejaké exekúcie, pôžičky, neprávom vám bolo niečo vzaté, takže robím aj takéto poradenstva, ale ja už tieto veci naozaj nestíham. Preto som poprosil Jozefa, či mi s tým vie nejako pomôcť v tých veciach, ktoré by ste vy úradne nezvládli, a vie vám poradiť on. Takže sme občianske združenie Jasný pohľad. Všetko riešime, tá naša priorita je vysvetliť to ľudskou rečou. Pretože ten úradný jazyk, ako sám vieš, mali sme niekoľko spoločných prípadov, je strašne zložitý. Ľudia si prečítajú 2-3 vety a už sa stratia. Niekedy sú to úplne banálne veci, len sú tak zložito napísané, že proste ľudia nevedia, čo majú robiť. Príde neistota, stres a potom nejaké skratové konania a najhoršie, čo môžeme urobiť, je hodiť to, založiť to niekde a nevenovať sa a tváriť sa, že to neexistuje. Ty asi vieš, o čom rozprávaš, pretože ja som jeden z nich, ktorý má to skratové konanie, a môžem povedať jedno v takom obale, že dnes úrady fungujú na tom, neznalosť zákona vás neospravedlňuje.